evanjelickom kostole sa 10. decembra konal druhý adventný koncert a na svoje si prišli najmä milovníci klasickej hudby. Tentokrát sa chrámom rozliehali tóny najväčšieho a najzložitejšieho hudobného nástroja organu. Ten na Myjave je z roku 1870 a je dielom slávneho slovenského organára Martina Šašku z Brezovej pod Bradlom. Svoj koncert na ňom odohral uznávaný organista Stanislav Šurin v sprievode sopranistky Zuzany Šebestovej.